Dobré ráno, máme niečo pred 6. Ja už tankujem, Franto ten ide fúkať tam v diaľke. Dneska kus tak netradične, už špinavom, samozrejme raná údržba, potom sa osprchujeme, naraňajkujeme a hurá do poľa. Dostávajú nám posledné hektáre plus minus na 2 dní. Takže držte palce, nech to všetko v pohode dopadne. Včera pršalo všade na okolí, avšak táto lokalita, kde sme my, je zakliatá to je Sahara, Sahara. Takže dneska to si ďalej a držte palce teda. A kto nesleduje, sledujte. Bude super, keď dosiahneme metu 1000 sledovateľov. Budem vám veľmi vďačný a budem sa snažiť čoraz viacej ešte túto tvorbu zdokonaľovať. Treba dávať páčiky, srdiečka, komenty, všetko s tým. Takže zatiaľ ahojte, ďakujem. Čaute.